A po zábave Pro-Am turnaja sme sa dostali k hlavnému turnaju SLOVAK CHAMPIONSHIP OPEN. Prvý hrací deň bol opäť jasný, slnečný, ako z obrázku. A na to, aby sa rozbehol, je potrebné dobre sa naštartovať, teda rozcvičiť. Bez rozcvičky a zahriatia, skrátka nie sú ideálne výkony. Alebo? Ozaj, vedia vlastne naši golfoví profesionáli, ako vznikol golf? Ako začal golf? Tak čo ja viem, čo som si naštudoval, tak viem, že už starí Rímania hrali s ohnutými palicami drevenými a odpalovali loptičku, že v starej Číne hrali rôznymi predmetmi a odpalovali veci. Ale akože prvý počiatok oficiálne, historicky, je z roku 1492 zo St. Andrews v knižnice, takže v Škótsku je kolisko golfu. Históriu golfu? No čo som počul, tak asi nejaký možno, že bol to v Škótsku, nejakí poddaní asi hrali s exkrementami alebo niečo také, nie? Môže byť? Lebo ako tak som počul, tak iba hovorím vlastne to, čo som počul z počutia. The best time here in Slovakia. Hello. Wow. What happened? Hello. It's actually my first time in Slovakia. Just came into Bratislava a couple of days before the event. Got here in the afternoon. And yeah, I was blown away straight away, even coming in the gates here. It's an amazing place, especially the trees around here and some of the holes are pretty incredible. But yeah, first impressions were very good, and as the tournament went on, it grew on me even more, yeah, for sure. Na turnaji SLOVAK CHAMPIONSHIP OPEN sa zúčastnilo spolu 41 profesionálnych hráčov zo 7 krajín. Okrem domácich profesionálov si prišli do Penati Golf Resortu zahrať hráči z Maďarska, Írska, Číny, aj Veľkej Británie, Švajčiarska, Slovinska a Česka. Medzi hráčmi bol aj dvojnásobný majster SLOVAK CHAMPIONSHIP OPEN, slovenský hráč Juraj Zvarík, rodák z Brezna, dlhoročný amatérsky reprezentant Slovenska. Taktiež sa zúčastnil Peter Valášek, ktorý sa nám už predstavil v súboji o prvé miesto v sprievodnom Pro-Am turnaji. Z Českej republiky prišli zabojovať o titul víťaza SLOVAK CHAMPIONSHIP OPEN hráči ako Jan Safourek, Ondřej Líser a Filip Mrúzek, pre ktorého je Penati Golf Resort niečo ako druhý domov. Pozná totiž každý kopec a všetky ďalšie nástrahy, čiže má ho dokonale naštudovaný.
Cieľom organizátorov Slovak Championship Open je získať aj viac známych mien golfového športu, aby si turnaj získal väčšiu atraktivitu a ešte väčšiu pozornosť divákov. Slovak Championship Open organizuje spoločnosť PGA Tour Slovakia ako teda promotér, kde sú v podstate dvaja ľudia, ktorí sa starajú o celý tento turnaj. Peťo Petrovič ako môj kolega a samozrejme ja. Peťo Petrovič má na starosti turnaj z tej stránky ako riadenia toho turnaja. V podstate je naša taká športovo-technická sila v tomto turnaji. Zabezpečuje všetko pre hráčov a pre mňa nastala tá úloha robiť to ostatné. A celkom krásne to funguje. Myslím si, že každý ročník je stále úspešnejší a úspešnejší a budeme sa snažiť, aby aj ten ďalší ročník bol zasa o niečo lepší, aby sme zasa opäť prekvapili našich sponzorov a samozrejme hráčov niečím novým. Milí priaznivci golfu, už ste niekedy rozmýšľali, prípadne snívali, s kým by ste si skutočne radi zahrali 18-ku, teda 18 diamiek na ihrisku. Opýtali sme sa to aj našich účastníkov turnaja. Z odpovedí budete určite prekvapení. Tiger Woods for sure. Tiger Woods. Jednoznačne Tiger Woods. Tiger, Tiger. Určite. Tiger. Tiger Woods. Tiger Woods. Bude to asi také klišé, možno, že sa to opakuje vo viacerých odpovediach, ale ja poviem, že Tiger Woods. Čakali sme nejaké iné meno? Veľmi nie, ale keďže Tiger Woods vyhral tento rok Tour Championship v Atlante, možno by rád vyhral niekedy aj Slovak Championship Open na Záhorí, pri Senici, v Penati Golf Resorte. Treba si skrátka zaželať, milí organizátori, možno raz, ale teraz si opäť vychutnajme ešte golfovú hru a švih našich profesionálov, ktorí 2 dni bojovali o víťazstvo. Pozrime sa na celkové poradie hráčov Slovak Championship Open 2018. Par ihriska bol 73. 4 rany pod par ihriska zahral Adam Puchmelter zo Slovenska, čo stačilo na tretie miesto. Druhé miesto obsadil český hráč Ondřej Líser so 6 ranami pod par. A prvenstvo, teda aj víťazom Slovak Championship Open sa stal Filip Mrúzek z Českej republiky, ktorý za 2 dni získal výsledok 10 rán pod par ihriska.
Treba spomenúť aj amatérskych hráčov. Z tých sa najlepšie umiestnil Pavol Mach, celkovo na 6. mieste. Ihrisko sa mu podarilo zahrať v pare. Gratulujeme. Získava prémiu 2000 eur. Poprosím ešte fotku. Já si myslím, že super, já Penati miluju. A fakt jsem hrál dva dny dobrý golf, dal jsem hodně birdíků, dneska dva eagly a to hřiště bylo fakt v perfektním stavu, takže člověk se mohl spolehnout na dobrý patování, což mi letos drží hodně silně. Takže já jsem spokojený, já si myslím, že fakt dobrá hra, minus jestli za dvě kola byl slušný výsledek, je to dvojciferný číslo pod par, takže já jsem fakt spokojený, byly to dobrý dva dny a bylo to pro mě jako neskvělý turnaj vítězství. Jo, to je těžká otázka. Golfem jsem se skoro narodil, začal jsem hrát ve dvou letech, kdy jsme s tátou bubli v Německu a měl jsem plastový hole. Je to prostě styl života, pro mě golf je to práce s povoláním, ale zároveň styl života, který doufám, že mě bude držet až do konce. Já si myslím, že všechno. Samozřejmě v dnešní době už ty kluci prostě všichni jsou dlouhý, všichni umí dobře patovat, ale je to o tom, jak se člověk na to připraví, jakou se dá strategii, jak je silný v hlavě. Vědět, kdy zautočit, kdy zase se držet zádu a tady to řeší přesně od toho, že jsou jamky, kde je par dobrý, ale zase naopak jámy, tady kort pěti pary je důležitý prostě skórovat, protože ty čtyři pary, které nejsou jednoduchý. Myslím si, že všeobecná ta struktura toho hráče prostě musí být silná po všech stránkách, ať je to fyzička, ať je to psychika, ať je to švih, ať je to patování. Všeobecně prostě být nejsilnější ve všem si myslím, že je takový základ a zase vědomí pak samozřejmě je vysoký a člověk může podávat podle maximální výkonu.